Pekný večer vám prajem, viete čo, dneska bolo extrémne teplo. Extrémne som ležal celý deň na podlahe, aby som sa trochu ochladil. Ináč táto kniha začína tak zvláštne, počúvajte. Progress Report 3. marec. Pani Kim Jan hovorí, že mám napísať všetko, čo si myslím a všetko, čo sa stane. Ona mi dá ešte jeden test zajtra. Dúfam, že urobím dobre. Nie som stupidný. Pani Kim Jan hovorí, že nejsem. Ona je dobrá. A toto je vlastne prvá strana tejto knihy. Chlapec, ktorý nevie písať, ktorý nevie pravopis, ktorý nevie gramatiku a napriek tomu každý deň píše. Lebo mu povedali, že on má písať, tak on píše, lebo on verí, no? A potom príde operácia. A Charlie Gordon začne byť múdrejší. Každý deň trošičku. A jeho zápisy sa menia. Slova sú správnejšie, vety sú dlhšie, myšlienky hlbšie a čitateľ sleduje, ako sa on mení. Slovo za slovom, strana za stranou. A potom ti príde moment, ktorý ma zastavil tak, že som musel zavrieť knihu a len tak sedieť. Charlie sa stane múdrejší, než vedci, ktorí ho operovali. Oveľa múdrejší a začne vidieť veci, ktoré oni nevidia. Aj vo vlastnom experimente. A myška Algernon, tá, ktorá prišla pred ním, ona začne upadať. A Charlie vie, čo to znamená. A posledná strana tejto knihy není filozofia. Není to záver. Je to len taká jedna malá žiadosť. Prosím, nech to dajte kvety na Algernonov hrob. Lampa svieti, lebo už dneska už musím si zase zasvietiť. A vonku je stále teplo, ale už sa stmieva. A ja som dneska večer čítal knihu, ktorá sa začína chybami v pravopise a končí tými istými chybami. A medzi tým je celý jeden život. Celá jedna cesta. A záver, ktorý je podľa mňa jeden z najkrajších a najbolestivejších záverov histórii americkej literatúry. Tak poďme na to. Charlie Gordon, 32 rokov, IQ 68, pracuje v pekárni, ukladá vrecá, čistí podlahy a každý večer chodí za pani Kim Jan. On sa učí čítať, lebo chce byť múdry. Celý život chce byť múdry. A jeho kolegovia v pekárni, Joe a Frank, oni ho majú radi. Smejú sa s ním, zoberú ho aj na párty a Charlie si myslí,